Janko, čau! Dobrý deň vám prajem. Zdravíčko, prosím vás pekne, strbil som mnou hygienu, aj tieto zuby. Roman smrdím jak cigán. Mám aj zuby a chcem aj z pastu zuby. Čo? Zubky chceš umyť, ale my tu zubky nerobíme, to len protekčné. Nie, prosím vás pekne. Spravíme ti, dobre Janko, spravíme, že si to ty, stály zákazník. Áno, lebo viem, že si dobrý a to umývareň. Dávam 10 aj zuby, prosím vás. Všetko spravíme. Umývaš šroby, len pomaličky. Pomaličky, opatrné, nežnúčko. Nežnúčko. Nech sa páči, ďakujem vám. Dobre, tak nech sa páči, pripravte sa. Áno, ne to bude. Aj hygienu, prosím vás pekne. No poď stierec, nech ťa pekne vytreme. Dobre. Zase smrdíš jak tvoj, čo? Smrdím jak pes. Sadaj. Prosím vás, keď mám tu hentom... Ukáž nohy, aké máš. To si tu bol naposledy, keď si tu bol u nás? Áno. Čo mám robiť? Tak ideme na to. Johnny, počkajte, vieš, ale tu mám káč a... Už videli, tu mám káč. Chceš aj ústnu hygienu spraviť? Áno. Dobre. Mám káč, všetko, chcem aj všetko, hygienu. Pusu otvor. Otvor. Nedeme drnúť. Poďme na to. No a teraz prosím vás pekne. Si pripravený, Janko? Áno. Chceš to? Rýchlovečku? Áno, rýchlovečku. Krásne. Na teba sa ani voda nechytá. Krásne. Dobre. Není studená? Fajnúčka. Prosím pekne, ale sem to. Spravíme nakoniec, Janko, najprv ti musím nožičky vydrhnúť. Dobre. Pod klasúkami vlásky umyť. Áno, všetko, áno. Ale tu mám kazy. To spravíme nakoniec, dobre, Janko? Áno, dobre. Ideme na to pripravený šampónik dáme. Nech sa páči. Dobre. Super. Tá si tu na umývalka. Super. Aj sa si musím umyť troška. Pojďte, ruku daj, pod vajca. Rane, ja v solte si bol krásny, super, jajaj, super, prosím pekne, a špojku nebude tu? Počkaj, Janke, len si musím dať na teba gynekologické rukavice. Jo, Jirocku, to nie. Ja som není žena, ja som chlap, ale treba, to nebudeme. Šponky, prosím vás. Všetko ti dáme. Všetko musí byť, keď som si zapadil. Áno, prepáč, Janko. Ja to nemluvím. Dobre, super. Tebe dáme aj takýto šampón, aby si videl, že na tebe nečarujeme. Vieš, na vlasy trochu. Dávaj, umývaj si hlavu. To nemluví? Jako tu vyvarej, Nona. Super. Si videl, že sme není lakomí. Sme lakomí. Ale nie. Dávaj aj pod pazúchami. Džuby musíme ponaháňať. Jaj, čula. Dávaj, čula. Ideš preč. Jaj. Štip ma jedno oko. Šláve. Ty si sa posral. Však pozri, čo s ňou ide. Ty si sa určite dostal. Uši. Všetko vydrhnúť. Všetko. Tak, odrvuli. Krk. Tak. Presne. Všetko pod pazuchy. Všetko, aby bolo krásne.
No idem ti kúpiť košelu novú, tak musí byť fešák. Však to áno, vždy ja si kúpim sám, ako žebrak. Ale dá, nebudem povedať, tak si nona mi ide kúpiť. Celý komplet, ako pán, ako cigán černý. Všetko? Dobre. Pozvi zákazníkov na jarmok, ukáž nohy ešte uvieme. Prosím vás pekne a zákazníkov vám volám vás, aby ste prišli na tú umývarku, tak si umývarka, pekne. Nesem, na jarmok ich pozvi. A je na jarmek? Tak si nona, a ideme, kávoci moji mladoš. Vydrhni si ešte ksich. Zuby si vydrhni, poriadne. Ty si kapsteriala. Poriadne aj stoličky. Ideme splachovať, lebo si strašne špinavý. Dneska to musíme dať aj na 2 razy. Dobre je to? Máš zubnú kefku jak pán. Krásne budeš mať zuby. Opatrnúčko, lebo ty máš aj tam zošrobované, že? No, žuraj. Počkaj, opatrne ty ksich. Postav sa trochu, Johnny. Poj, ty zuby umijeme. Dávaj. Dávaj tie zuby. Jano, zuby aj slabku. Ale sadaj. Sadaj, zuby umijeme. Dám slabý tlak. Nebolí ťa to? Dobre? Ešte mám krásny zubuš. Ukáž? Počkaj, ešte je tam kapusty trochu. Áno. Prechnem sa. Johnny! Idi sюда! No poď, nech ťa spláchnem! Nechoď bosí! Super! Daj si žlátky, oplachnem ťa. Super. Zuby ukáž. Krásne. Krása. Biele. Normálne jak černok pasí. Žiadna kaša, nič. Kežko, bielučké. Auto umývané, taži nona. Super. Super. Zadaj. Musíš dať šatky. Je to super. Prosím vás pekne. A vosk? Nemáte vosk? Dáme vosk. Na vosk, ale potrebujem, aby potom by ste mali niečo dole mi dávať. Dobre, neboj sa. Dáme vosk. Tak. Pekne, aby si voňal. Tak, krása. Krása, ale vosk musíme aj spláchnuť, aby si dostali nejakú infekciu. Presne, to sa mi ľúbi. Počkaj, spláchneme ho, dobre? Áno. Jo, tak sa lepší.
Nejako poutierame ťa. Pekné, to sa mi ľúbi. Tak, pekné. Všetko, aj vlasy, tak. A nohýček. Blky sme vytrasli všetko. Áno, blky. Dobre, je to počúva vytreťa. Áno, mne sa páči. To sa mi ľúbi. To ako, keď robíte atomu umývané, riflonku, tak aj čistie auto. Aby bolo super. Nie? Dávaj. Pekne sa utri, to už je... To musíte vy. Nemôžem ťa ja. Ako to musíte vy? Ja zase vás platil. Áno, to je cené. Keď to jedno auto umývané, tak aj všetko. Aj auto, keď to robiť, keď si ho ide sám spraviť. Dobre. No tak. Nekričte po mne. Dobre. Tak som rád, toto. Pekne sa ešte poutierajte už vajíčka sám. Vajíčka sám. Vajíčka. Ináč, super je auto umývané, no ona. Super jednotka. Som kao prístavou, som čistý jak cigančený. A tady prosím, nemám černé už. Pozrite sa, bielučké, všetko, zuby, krásne, biele. A ciganky moje, cici, pôjdete na tý jarmo, tak si nona, tak si hedomývare, no nech prídu. Dobre, ďakujem.